Čaute všetci, tu nám da Pixel, pokračujeme Hamlet. No, konečne som zistil jednu vec. Urobil som chybu. Nemáme tu teraz hľadať vlastne... jak sa to volá? Apokalypsu. Ale musíme najprv stade to odísť. A až potom na tom ostrove, čo nájdeme, nájdeme ďalšie dvere a v tých dverách to bude. Takže teraz potrebujeme sa len dostať stade to preč. Musíme to nejak prebehnúť. Nemusím sa zdržiavať s nikým, čo tu sú. Dobre, skúsime ísť tade. Momentálne ideme na slepo. Dobre, takže tuto nie je. Tu necháme jeden twig. Dobre. Takže hore. Takže tady tiež sa nedá ísť. Takže pôjdeme späť. A teraz máme ísť len tu hore. To vyzerá. Iná možnosť asi nebude. Dobre, takže tu. Dobre. Takto. Hore. Tu je ten problém. Dobre. Vďaka. Vďaka za pomoc. No, až príliš dobre to bolo. Dobre, ešte raz. Dáme tu toto. Ideálna situácia, to s tým som neradal. Ešte keby tu sme sa dostali. Dobre, a ešte tu. Ja som zvolnil ten halber, sakra. Nie s týmto. Máme mačetu. Máme. Chcem sa tu dostať. Už keď to tu je. A pochybujem, že máme takú ideálnu situáciu, jak teraz. Dobre. Dobre, svetlo a ideme. Dobre, takže tuto nie je. Takže musíme ísť tu. Ani tuto nie je. Sme v správnom? Tu nie sú žiadne dvere. Tu je len toto. Počkaj. Toto tu máme. Stade sme sa nikde nedostali. Môžeme skontrolovať. Či to tu náhodou nie je.
Takže ideme tu. Skontrolujme. Takže tam nie sú dvere. Dobre, niečo som zbabral. Otázka je čo? Dobre, poďme sa pozrieť vonku, že či sme reálne v tom, čo máme byť. Sakra. Dobre. Úplne som na to zabudol. Vlastne my sme sa stamať mali presunúť do toho druhého. Som si nevedomil, že vlastne v ktorej oblasti sme. Joj. Dobre. Jak to urobíme? Tu v kúse prší. Nechcem zmoknúť. Počkáme, dokedy bude ráno. Zoberieme si len takéto svetlo. Ešte stále prší. Nechápem, prečo som sa nepozrel vonku. Máme ferrostone. Nie je to ten prekladač pre Mens? Mens, či Menetis? Asi hej. Dobre. Poďme. Počka, maska. Takto. Už sme aj to vedeli, aj tak sme to robili. Dobre, takže ty máš zlato. Dobre. Chrobáky útočia. To nevyrieším. Dobre, máme to tu. Dobre, ja to vrátim späť. Dobre, ešte raz bez omylu. Dobre, prší, maska. Aj som zabudol, čo chceme. Poď. Ty, tu. 1, 2. Počkať, takto. Dobre, hlavne sa nehybať. A sakra, sanity mi klesa. Dobre. Vyschneme. No, a teraz poďme na to. Všetko je zavreté. Čiže musím sa ich asi zbaviť. Alebo to urobím takto. Takto. Dobre, bude to problém. Dobre, situácia sa vyriešila. Čakaj, ich zabijem. Získali sme niečo? Nie. Mapa. Nič tu nie je.
Vážne? Dobre. Podaril sa. Dažník. Sme v infekčnom... Neviem. Dobre, a teraz to potrebujeme nájsť. Druhý vstup. Počujem nebezpečenstvo. No, kde sme? A ešte stále tu nič nie. Koľko ich je. Za chvíľku je tma. Celá armáda. Au. Pôjdeme dole. Skúsime. Počkaj, nie, vlastne nemôžeme paličku. Takto. Môže to byť v tej istej džungli? Zistíme. Stade sme prišli, čiže teoreticky ešte tu môžeme. No, nevyzerá to dobre. Prší, super. Ja som insane. Ja už nemám jedlo. Aký je to veľký ostrov? Kde sme vlastne? Dosť ďaleko. A preskúmame. Dobre, ešte dohora.
A teraz smerom dole. Ešte trošku. Au. Super. Jak inak? Vieme urobiť. Nemáme pigskin. Mimochodom, kde mám... Oni mi ho zabili. Neverím. Ani neviem, kde to je. Dúfam, že to nebolo presne tu. Skade teraz už jem pigskin. Dobre, ďalšia džungľa. Tak nič, musíme ísť na slepo. No, poďme. Aspoň sa zorientujeme na mape. Aj tak život už nemáme. Ešte stále nič. Až na tú armádu. Super, najlepšie obdobie na skúmanie džungle. Čakať, pavička. Nevidel som ho. Že by tu? Dobre, a sme v pasi. Už nič nevidím. A ešte stredom. Dobre, čiže v tejto oblasti vyzerá... Ešte tu poďme. Dobre, čiže tade. Tu. Wow. Vážne? Komodola. Komodola. Jeden. Ešte raz. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku, prípadne ma podporte aj inak, linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť, čaute.